Tak čaute, ja vás vítam na Drsného LPčkách. Pustíme si tú pesničku a budem natáčať na S5, S15 a S19. Tak pevne každý. Som skúšal podzemia, keďže sa peklo. Dva nadáme som dal bossa v 11, padla mi pijavica. Som rád. To sú drsne na S15, si RM plus 49. Mám 44%. Som 50 káňam, kľúže 4. podzemia, to mám 9. a v 3. 8. Ideme na S19, dám taktiež desného. Avengers, kto chce, tak píšte do komentov. Bereme od levelu 15. Takže píšte. Inštruktor 28%, zlatý pohľad 24%, pevnosť 13%. Máme tu dostupné slušné levely. Máme pozíciu 121 pozícia. To je prvý. Takže naozaj píšte, zoberám každého, môže byť aj level 12 plus, takže ja som vám len chcel povedať, že budem natáčať let's play zo Shades and Fidget, možno aj Minecraft, neviem, možno 70 zlatiek, to je Goofy, Tigan, Tixiona, som ja, 25 level, ako vidíte, chodíme hráčov na výpomoc, Avengers, top 3, prestal som si dobíjať húbky, tak ako som vám chcel povedať, že budem mať S5, S15, S19, let's play, čaute.